Na začiatok by som povedal takú vec, že čo sa týka tejto zmeny, legislatívnej zmeny zavedenia e-faktúry alebo elektronickej faktúry, tak ľudia zo štátnej správy hovoria, že toto je najnáročnejší informatický projekt od čias prechodu na euro, z koruny na euro. Takže nie je to sranda. Sú tam nejaké také veci, ktoré nás, akože sme zaviazali sa v Európskej únii, že tú elektronickú fakturáciu zavedieme, je tam nejaká povinnosť od roku 2030, ale my kvitujeme, že už od roku 2027 to budeme vnútroštátne skúšať a zavádzať, aby ten nábeh potom na celoeurópsku elektronickú fakturáciu nebol taký náročný. Chcel by som vám ukázať ešte, trošku zmením to vzdelanie, ktoré tu je. Budem zdieľať teraz takto, že celú obrazovku. Chcel by som ukázať toto, asi vidíte. Toto je program aktuálne prebiehajúcej schôdze Národnej rady. Bod 16 je ten zákon, ktorým sa tá elektronická fakturácia upravuje. No keď som tento program videl pred 2 týždňami, tak som si hovoril, že do stredy to musí byť, do minulej stredy to musí byť schválené, lebo tých bodov je tam asi 160. Ale bohužiaľ poslanci majú iné priority, takže to po týždni a 3 dňoch vidíme, že konečne sa aj k tomu bodu číslo 16 dostali, ale rokovanie je prerušené. Ale teda je veľká šanca, veľká nádej, že to na tejto schôdzi schvália a že to pán prezident podpíše. Takže preto to ukazujem, lebo chcem povedať, že z čoho táto prezentácia čerpá. My čerpáme z 5 prezentácií finančnej a školení finančnej správy, na ktorých sme sa zúčastnili. Čerpáme z pripomienkového konania a z vládneho návrhu tohoto zákona a čerpáme čiastočne aj zo skúseností iných krajín, konkrétne Maďarska, kde táto elektronická fakturácia je zavedená už 4 alebo 5 rokov. A majú s ňou veľmi dobré skúsenosti, pretože im výrazne pomohla zlepšiť výber DPH. Teraz ešte, aby sme si povedali nejaké také motivačné niečo, že samozrejme môžeme nadávať na to, že do čoho nás zasa nútia nás zmeniť svoje správanie, nútia nás zmeniť náš spôsob fungovania s tými faktúrami, ale teda faktom je, že táto elektronická fakturácia bude mať výrazné prínosy. Jednak ono nie je to zadarmo, ale to poštovné, ktoré platíme teraz, je asi drahšie ako to, čo budeme platiť za toto elektronické poštovné. Ďalej máme tam istotu doručenia, ako keď pošlete doporučený list, tak máte aj v tomto prípade istotu doručenia, alebo máte tú informáciu, kedy to prevzal váš odberateľ danú faktúru. Bude výrazne znížená chybovosť pri nahrávaní tých došlých faktúr, pretože tam budú fungovať nejaké automatické importy, automatické načítania tých faktúr, ktoré prídu touto elektronickou formou. A samozrejme to vám prináša možnosť zrušiť papierové šanóny jednak odoslaných, jednak došlých faktúr, že naozaj všetko môže zostať v tej elektronickej podobe. Samozrejme je tam dôležité to, že všetci si budeme musieť trošku prepnúť v hlavách tie naše štandardy a to myslenie o tom, že ako sme robili s tými faktúrami doteraz, najmä pri faktúrach, ktoré budú mať nejakú chybu, ktoré bude teda opraviť, prípadne sa dohodnúť s odberateľom na nejakých zmenách, tak tam si budeme musieť dávať trošku väčší pozor ako doteraz. Aj keď teda zákon tomto hovoril jasne doteraz, ale tá prax bola trošku iná, ako bol ten zákon. Dobre, to je bolo na úvod, takže ja by som teraz prešiel na samotnú tú prezentáciu, takže
Na úvod by som chcel povedať, že podľa toho návrhu zákona, ktorý sa teraz prejednáva a schvaľuje, tak bude pre subjekty registrované na Slovensku platiť povinnosť vystaviť a prijať domáce faktúry od 1. januára 2027 v elektronickom tvare. Pracovne tomu hovoríme e-faktúry. Takže bude to povinnosť, nie dobrovoľnosť. Ďalej, pre subjekty, ktoré sú registrované v Európskej únii, bude táto povinnosť platiť od 1. januára roku 2030. To znamená, od roku 2030 budeme už posielať aj prijímať elektronické faktúry aj od zahraničných našich dodávateľov a odberateľov. Alebo teda od odberateľov prijímať a dodávateľom posielať. Ďalej, zákon hovorí, že prijať elektronickú faktúru musia všetci, ktorým platitelia DPH zo zákona vystavujú faktúry. Pôvodný návrh zákona bol trošku iný, tam to malo byť iba výmena elektronických faktúr medzi platcami DPH, ale v rámci pripomienkového konania sa toto rozšírilo aj na ostatných tých hráčov na trhu, ktorí budú mať povinnosť prijať takú faktúru. Nemusia takú vystavovať, ale príjmať ju budú musieť vedieť. Tomuto bodu sa ešte vrátim v ďalšom priebehu. Ďalej, treba si uvedomiť, že tá faktúra vo formáte PDF, tak ako napríklad Aurus posiela faktúry vám, alebo v tvare JPG v prílohe e-mailu, nie je elektronická faktúra. Elektronická faktúra je presne zadefinovaná tým zákonom a je to dátový súbor vo formáte XML podľa európskej normy EN 16931. Keďže je to európska norma, tak platí to, že v každom štáte to budú mať implementované podľa tej istej normy a tým pádom si budeme vedieť vymieňať tie faktúry aj medzi zahraničnými dodávateľmi a odberateľmi. Na tých prezentáciách od finančnej správy tí ľudia vždy prezentovali, že tým cieľom zavedenia tejto elektronickej faktúry je menej papierov a rýchlejšie spracovanie a nižšia chybovosť. Ono, podľa mojej skúsenosti, ten hlavný cieľ je lepší výber dane z pridanej hodnoty. Tam aj vysvetľovali, že v čom toto pomôže. To, že to má popri tom aj tie ďalšie bonusy, ako menej papierov a lepšie spracovanie istého doručenia, tak to je len dobré, ale napríklad na zjednodušené faktúry, čo sú tie pokladničné bločky, tak tam tieto veci nezaviedli, aj keď mohli a aj keď finančná správa vlastne má na svojich portáloch tie bločky v elektronickom tvare, pretože každá registračná pokladňa zasiela daný bloček na finančnú správu, ale tam neurobili ten ústretový krok, že by sme mohli prejsť na tú digitalizáciu aj v týchto bločkoch v takom rozsahu, ako sa prechádza na digitalizáciu v týchto faktúrach. A samozrejme, lepšia kontrola zo strany štátu. Bude lepšia možnosť kontroly. No a teda opakujem, vychádzame z toho legislatívneho návrhu, ktorý sa aktuálne prerokováva a dúfam, že do nejakého pondelka to bude aj schválené. Dobre. Teraz sa bližšie zastavím pri tom pojme elektronická faktúra. Takže elektronická faktúra je to teda typ súboru XML, ale tá norma sa volá PEPOL BIS3. A ja keď som to prvýkrát počul, tak som si hovoril, že akí Češi vymysleli, že nejaký BIS3 PEPOL, ale tak ako je to tuto napísané, PEPOL BIS 3. To je vlastne ten štandard výmenný. A opakujem, nie je to PDF, nie je to obrázok, je to dátový súbor typu XML, niečo také, ako keď posielate, ja neviem, prevodný príkaz elektronicky do banky, alebo keď posielate nejakú prihlášku, odhlášku pracovníkov, tak to sú takéto podobné vlastne súbory. Ale daňové priznanie, keď robíte, tak všetko sú to súbory typu XML. Takže aj tá faktúra bude v takéto štruktúre.
Platí, že počítač, respektíve účtovný fakturačný software ho vie automaticky prečítať. Pretože tam tie systémy vedia, že čo v ktorom krevetu, ktorej kolónke, v ktorom riadku, čo bude znamenať. Je to ten európsky formát v tom štandarde EN 16931. No a tento súbor musí obsahovať všetky potrebné a zákonom požadované údaje. Tá norma PEPOL popisovala rádovo do 300, nejakých 260, keď si dobre pamätám, položiek na tej faktúre. No, my toľko nemáme, ale nie všetky tie položky sú zákonom požadované. To znamená, že rôzne odvetvia hospodárstva môžu mať rôzne špeciality, napríklad u hospodárov máte tam tie prímesy, nečistoty pri obilovinách, v prípade nejaké iné kvalitatívne parametre pri mlieku alebo nejakých iných komoditách, ale toto nie je akože 100% nutné, ale to, čo je zo zákona vyžadované, tak to tá faktúra musí obsahovať. No a tá elektronická faktúra je elektronickou faktúrou vtedy, keď je vyhotovená, zaslaná a doručená v tomto štandardnom formáte. Tu by som chcel ešte spomenúť, že mnohí určite poznáte ten formát ISDOC. My ho tiež máme vlastne naprogramovaný, ale ani sme ho vám moc nejako nepropagovali, moc nespomínali, lebo je to taká slepá ulička. To je nejaký štandard, ktorý sa zavedol v Českej republike. My sme to prevzali bez nejakej zákonnej opory, bez príslušnej legislatívy. Začali to firmy medzi sebou používať, ale toto je vlastne, hovorím, viac menej mŕtvý formát, je to slepá ulička, pretože na tej celej európskej úrovni sa rozhodlo, že sa bude používať ten formát PEPOL BIS3 a nie ten ISDOC. Takže ten ISDOC vlastne časom zanikne. Dobre, teraz tu by som sa chcel tak nejako bližšie zastaviť pri tomto obrázku, že tento obrázok treba pochopiť, aby ste pochopili vlastne, ako to celé bude fungovať. Ja to vysvetlím tak nejako tak krok po kroku. Takže príklad, dodávateľ, dajme tomu Aurus, vystaví faktúru pre odberateľa, ktorý je tuto dole, ten C4, nazvime to tak, Aurus posiela faktúru PD horná dolná, ale to odoslanie funguje tým spôsobom, že Aurus má zazvoleného svojho digitálneho poštára a zašle tú faktúru tomu digitálnemu poštárovi. To, že akým spôsobom to bude, to môže byť individuálne závislé od toho, ako si to digitálny poštár zavedie, akú technológiu použije. Ešte zastavím pri tom pojme digitálny poštár. Tu dolu je vysvetlené. Digitálny poštár, používajú sa aj termíny, že service provider alebo access point je certifikovaný doručovateľ, poskytovateľ doručovacej a odosielacej služby. Ešte raz, certifikovaný poskytovateľ doručovacej a odosielacej služby. Ten dôraz by mal byť na slovo certifikovaný, že nemôže to robiť hocikdo. Musí to robiť ten, kto splní tie technické a hlavne bezpečnostné štandardy na to, aby spoľahlivo tie faktúry preberal a doručoval. Takže späť k tomu celému mechanizmu. Aurus vystaví faktúru, v tom digitálnom tvare ju pošle svojmu zmluvnému digitálnemu poštárovi a digitálny poštár urobí dve veci. Viac vecí. Jednak formálne skontroluje, či tá faktúra je v poriadku, formálne, nekontroluje tam úplne všetko, a vyhľadá v sieti PEPOL, v sieti tých digitálnych poštárov a toho výmenného celého systému, že kto je digitálnym poštárom toho odberateľa. Zistí, že to je digitálny poštár B, hovoríme, jedno môže byť Telekom, druhé môže byť nejaký SMAN, nájde toho digitálneho poštára, toho odberateľa, toho PD horné dolné, zašle mu tú faktúru a ten digitálny poštár toho odberateľa, PD horné dolné, doručí tú faktúru odberateľovi. PD horné dolné. Samozrejme, tiež tam robí nejaké kontroly a tiež obidvaja tieto poštári zaznamenajú
časy, kedy boli dané faktúry posúvané, doručené, prebraté a tak ďalej. Nechcem ísť do veľkého detailu, pretože nikto ešte nie je certifikovaný digitálny poštár, ani nemôže byť, kým nie je schválená tá legislatíva. A úplne do detailu nevieme, ako to bude presne fungovať, ale rádovo to fungovať bude takto, ako hovoríme. Ďalej. Zároveň obidvaja digitálni poštári odreferujú informáciu o tej elektronickej faktúre digitálnemu poštárovi finančnej správy alebo daňového úradu a ten doručí tie informácie na ten daňový úrad alebo finančnú správu. Takže viac menej v čase veľmi blízkom tomu, kedy odošlete tú faktúru, respektíve v čase veľmi blízkom tomu, kedy tú faktúru dostanete, preberiete, bude o nej informovaná aj finančná správa. Vďaka tomuto mechanizmu ľudia z finančnej správy hovoria, že tie daňové úniky, ktoré sa tuto robia, keď vzniknú nejaké falošné DPH-čkarské firmy alebo nejaké podvodné e-shopy a podobné veci, tak oni teraz tú informáciu získajú, až keď sa podajú priznania DPH a tie kontrolné a súhrnné výkazy a keď ich oni spracujú. Takže oni hovoria, že od začatia podvodu, po to, kedy má tá finančná správa informáciu, tak to trvá nejakých 45 dní. Teraz by sa to malo skrátiť na tých 15 až 20 dní od toho podvodu, tým pádom podvodníci stratia viac ako polovicu času na konanie tých podvodov. Dobre. Teraz by som sa spýtal, že či k tejto časti dnešnej tej prezentácie máte nejaké otázky. Aj tým informáciám predtým, a teda aj k tomuto obrázku. Je tam niečo? Pýtajú sa niečo ľudia? Dobré ráno. No, áno, je tu jedna otázka. Faktúra vystavená obyčajnej fyzickej osobe, ako bude odoslaná? Ako doteraz. My to budeme ukazovať aj ďalej, že v tom našom systéme tie možnosti toho odosielania ako doteraz zostanú, pretože to súvisí trošku s tou zmenou myslenia, čo som naznačoval na začiatku, že doteraz my sme mohli poslať faktúru a odberateľ mohol povedať, že no tak s týmto nesúhlasím, alebo tu ste sa pomýlili, alebo teda toto nám fakturujete omylom dvakrát, alebo zabudli ste na toto a na toto a faktúru opravíme. A nikto o tom nevedel, žiadne DPH priznanie to nezachytí takúto vec. Ale keď pošlete tú faktúru cez digitálneho poštára, tak a odberateľ vám za 3 dní bude komunikovať, že niečo tam nie je správne, tak tú faktúru už má daňový úrad. To znamená, že tá oprava je potrebná potom robiť dobropismi, ťarchopismi a podobnými vecami. Alebo je tá druhá cesta, že keď sa jedná o nejaké spornejšie faktúry alebo faktúry, ktoré nie sú presne dohodnuté, tak je lepšie to poslať najprv tou cestou ako doteraz, štandardnou alebo nejakým mailom alebo tak nejako. Najprv sa dohodnúť na tej faktúre a až potom ju prehnať cez túto sieť PayPal, takže sa o tom dozvie ten daňový úrad. No, ale takže fyzickej osobe by ste mali posielať tú faktúru tak, ako doteraz, dáte jej do ruky, alebo teda vystavíte a pošlete poštou, alebo dáte normálne do obálky, a štandardnou poštou to pošlete. Ja tam ďalej mám vypísané, že komu môžete posielať tú digitálnu faktúru a z toho potom vyplýva, že komu nie. Dobre, ešte nejaká otázka? Áno, čo v prípade, že potrebujeme faktúru opraviť a už je odoslaná? Tak to sú tie časté otázky. No, to je to ako doteraz, že ten digitálny poštár vám nebude zakazovať poslať faktúru s tým istým číslom ešte raz, ale vy si musíte zvážiť, že či tieto opravné faktúry budete posielať tomu daňovému úradu, lebo tam to pôjde automaticky samozrejme. Takže na poslednom seminári z tej finančnej správy, to bolo v stredu minulý týždeň, tak bola okolo tohoto burlivá debata a jeden pán ju potom ukončil, to nebol z tej finančnej správy od prednášajúcich, to bol vlastne z publika a povedal, že neviem, o čom sa tu bavíte, vy asi nepoznáte zákon, lebo nejaká oprava faktúry
s tým ani zákon nejako neráta, jednoducho na to máte ťarkopis, dobropis a takéto nejaké mechanizmy. Takže vy to môžete robiť ako teraz, že tú istú faktúru pošlete ešte raz a poviete, že tá prvá faktúra bola nesprávna, ale ako sa s tým vysporiada ten daňový úrad, tak to už to momentálne nevieme. Takže asi by sme to neodporúčali, že lepšie naozaj to robiť systémom dobropis, ťarkopis. A keď dopredu viete, že to je nejaká problematická faktúra, alebo že ste sa o tom dohadovali dávnejšie a ten partner si vás nemusí presne pamätať, že čo ste sa ako dohodli, tak radšej ju najprv urobiť na nečisto, odsúhlasiť si tie jednotlivé riadky faktúr a až potom ju na ostro vystaviť, alebo to na ostro poslať cez túto sieť. Ešte nejaká otázka? Ešte tretia, prosím, ako je to v skupinovej registrácii. Možno sa nás pýtať tieto zložité veci, pretože my sami nevieme, ako ten zákon schválený bude, ale v prípade, možno len tak typujem, v prípade skupinovej registrácie išlo o to, že jeden z vás v rámci skupiny podával daňové priznanie. To bude platiť aj doteraz a čo sa týka tých faktúr, tak pravdepodobne vy si musíte zabezpečiť v rámci všetkých členov skupiny také posielanie faktúr, aby sa nestalo, že pošlete omylom tú faktúru, tú istú faktúru dvakrát. Takže zrejme táto ťarcha nejakým spôsobom dopadne na organizáciu pre vás, ale nevieme sa podrobnejšie vyjadriť. Dobre, keď nie sú ďalšie otázky, tak... Aha, ešte jedna. Čo s prijatou faktúrou vystavenou fyzickou osobou neplacom DPH, takú tam ani nedostanete. Fyzická osoba, ktorá nie je zdaniteľnou osobou, tak vôbec nevystavuje faktúry, vôbec nemá ani povinnosť zapojiť sa do toho mechanizmu elektronického. No takto vystavuje faktúry, ale nie elektronické faktúry. Ona vám to pošle normálne poštou ako doteraz. To znamená, že tu si nahráte ručne do systému došli faktúry. Ešte jedna otázka, či bude možné aj poslať faktúru neskôr, ako je zákon o lehotou 15 dní. Žiaľ, pozor, my sa ešte o tom budeme zmieňovať, že do tých 15 dní tá faktúra, ak teda hovoríme o placovi DPH, tak do tých 15 dní tá faktúra musí byť odoslaná na toho digitálneho poštára. Ale takto akože technicky to bude možné, ten digitálny poštár vám nezakáže tú faktúru poslať len preto, že tam nesedia dátumy, ale je to vaše riziko, vy znášate potom tie dôsledky, vy znášate tú prípadnú pokutu. Čo si môžete byť istí, že keď pošlete tú faktúru neskôr, tak daňový úrad o tom bude vedieť. Teraz o tom nevie, lebo my tam dáme nejaké dátumy a môžeme to poslať aj za 3 týždne, ale nemá to šancu ten daňový úrad zistiť, ak náhodou nebol vtedy už na kontrole. Ale v tomto prípade o tom ten daňový úrad bude vedieť. Takže tam si naozaj treba dobre zvážiť to, že aké budú tie zdaniteľné plnenia, najmä tých časov dovoleniek alebo PN-iek, keď u vás vystavuje faktúry jedna osoba, tak tam si to treba dobre zorganizovať tak, aby ste na seba neupozorňovali a nejaké takéto chyby nerobili. Dobre, môžeme ďalej. Dobre, takže tu máme takú časť, ešte také tie vybrané dôležité informácie. Takže lehota na zasielanie faktúr, vrátane opravných faktúr zostáva 15 dní. Pôvodne v tom návrhu bolo 10 dní, ale v tom pripomienkovom konaní sa voči tomuto ohradzovali, mám taký pocit, že všetci, ktorí fakturujú, takže ostalo to na tých 15 dní. Ďalej. Ten dodávateľ a odberateľ oznamujú údaj na finančnú správu prostredníctvom svojho digitálneho poštára. Ja to ukážem ešte raz tuto, že vlastne digitálny poštár tie dané údaje posiela, ale zo zákona sme zodpovední za oznámenie my, ktorí fakturujeme. A ak to oznámenie na tú finančnú správu nejde, tak sú tam pokuty rádovo v 1000 eurách. Je to trošku taká hlava 22, že ja urobím všetko, čo viem, pošlem to digitálnemu poštárovi a zrazu mne príde pokuta, že sme o tom neinformovali finančnú správu. Preto je tam nejaký dovetok, že ak sa preukáže, že daňový subjekt urobil všetko to, čo mal a že chybu urobil ten digitálny poštár, tak vtedy sa pokuta neplatí. Zrejme tam budú aj nejaké výstupy také, že o akých faktúrach digitálny poštár tú finančnú správu informoval a tým pádom si to vy viete skontrolovať, že čo všetko referoval a ak tam niečo vypadlo,
tak viete sa vy sami ozvať, alebo my sa vieme ozvať, že toto a toto nebolo doručené na finančnú správu, reklamujeme to a tým pádom sa vyhneme tej pokute. Tento bod si myslím, že to treba naozaj si presne pozrieť tú legislatívu, ako bude znieť, lebo toto je také naozaj vágne povedané. Ďalej. Opakujem to už som teraz hovoril, že digitálny poštár musí prejsť procesom certifikácie. Nie je to len tak hociaká firma. Ďalej. Počas roku 2026 je možné zasielať elektronické faktúry na dobrovoľnej báze, ale so súhlasom odberateľa. Samozrejme, my budeme chcieť mať systém pripravený tak, aby toto už na jeseň budúceho roku bolo možné robiť a teda určite s vybranými subjektami to budeme chcieť aj nejakým spôsobom ladiť, testovať a overovať. Ale teda tam ešte nebudú tí digitálni poštári plnohodnotne fungovať a musí tam byť nejaký ten súhlas toho, s kým si to chceme overiť. Ďalšia vec, ktorú ešte budem spomínať, ale niektoré veci lepšie povedať dvakrát, tak je taká, že napojiť spoločnosť, firmu, zákazníka na toho digitálneho poštára, to tiež niečo trvá a sú to nejaké nastavenia, nejaké konfigurácie, nejaké overenie a určite nebudeme schopní o polnoci zo Silvestra na Nový rok napojiť niekoľko stoviek zákazníkov. Takže my to budeme chcieť rozplánovať tak, že časť klientov by sme už napojili v decembri, časť v januári, tak aby sme to vlastne všetko stihli, aby ste neboli obmedzovaní aby ste museli čakať na to, že kedy sa to konečne ako pripraví, napojí. Samozrejme, platí tam to, že už budete v januári 2027, ale budú vám ešte dochádzať faktúry z decembra 2026, tak tie ešte môžu chodiť tým starým spôsobom. Dokonca tá odpoveď na finančnej správe bolo, že aj dobropisy týkajúce sa týchto faktúr môžu ísť ešte tým starým spôsobom, ale myslím si, že to bude len do konca toho januára, nie dlhšie. Dobre, a teraz taká akože potešiteľná vec, že od 1. júla roku 2030 sa zruší aj súhrnný a kontrolný výkaz DPH, lebo všetky tieto informácie už bude mať finančná správa na základe toho digitálneho poštára. Ešte keď sa môžem k tým 15 dňom vrátiť, tak ako kolega hovoril, že očakáva sa, že ten zákon bude schválený rovnako, že teda tých 15 dní zostane v tom novom zákone, ale predsa len treba si uvedomiť, že je tu jedna veľmi podstatný rozdiel. Totiž aj teraz platí tých 15 dní, len po novom, keď už bude elektronická faktúra, tých 15 dní znamená, že do tých 15 dní je potrebné, aby tá faktúra už bola odoslaná na toho digitálneho poštára, čo je rozdiel. Lebo vy ste teraz vlastne jedinú povinnosť mali v súvislosti či už s výkazom alebo kontrolným výkazom k DPH, ktorý sa podával až 25 dní do nasledujúceho mesiaca. To znamená, keď dnes je povedzme 4. december a ja potrebujem vystaviť, dáme tomu, mal som nejaké, neviem, predával som tovar 15. novembra alebo robil som nejaké školenie 15. novembra. Tak vy ste teraz možno mohli v pokoji, dajme tomu aj teraz toho 4. decembra, akoby v odzvukách antidatovať, že ste vystavili tú faktúru, kde ste uviedli, že dátum dodania je 15. november, dátum vystavenia je povedzme koniec novembra, lebo ste vedeli, že daňové priznanie podávam o 2 alebo až 3 týždne. Len teraz sa to zmení, pretože ja vlastne od toho 15. novembra musím do tých 15 dní, čo je koniec novembra, už tú faktúru naozaj odoslať na digitálneho poštára. Takže toto je tá zmena. A potom druhá vec, čo bolo hovorené, neviem teda, či ako sa to schváli, že tých 15 dní od toho roku 2030 sa má predsa len znižiť na tých 10 dní, pokiaľ teda mám tú informáciu dobrú. Ale tak to uvidíme, čo bude za tie 3 roky. No.
Toto, čo hovorí kolega pán Kravár, tak to naozaj je tá zmena myslenia, že jednoducho teraz nám zostáva tá stopa u toho digitálneho poštára, že kedy bolo vystavené a v akom vzťahuje ten daný dátum toho vystavenia a poslania s tým dátumom zdaniteľného plnenia. Tu máme jednu otázku. Ešte otázka jedna. Budú sa elektronicky posielať na daňový úrad aj prílohy k faktúre, napríklad pri službách, kde je rozpis prác? O tomto zákon nič nehovorí. Skôr hovorí o tom, že ten formát, ten PEPOL Bystry umožňuje mať ako súčasť faktúry aj nejaké PDF. To znamená teoreticky nejaký dodací list alebo nejaké podpísaný servisný záznam môže byť priložený k tej faktúre elektronicky, ale chceme upozorniť na jednu vec, že tie firmy, tí digitálni poštári budú vlastne elektronicky tie vaše dáta uschovávať. A viem už teraz, že ak sa uschovávajú v nejakých systémoch na tých úložišťach dátových údaje vo formáte XML, to sú veľmi malé súbory. Ale ak už sa tam majú uschovávať nejaké PDF-ka alebo nejaké obrázky alebo nejaké takéto iné súbory, tak za to si firmy nechávajú dosť výrazne priplácať, takže treba si dobre zvážiť, že za akých cenových podmienok budete môcť tieto veci k tým faktúram vlastne prikladať a posielať. Takže vylúčené to nie je, zákon to nejako nevyžaduje, ani to nerieši. Technicky sa to vlastne dá, ale bude to určite drahšie, ako keď len posielate bežné faktúry. Takže možno, že tam stojí za zváženie to, že ten dodací list alebo tú fotodokumentáciu nejakú si vymeníte normálnym mailovou komunikáciou ako doteraz a faktúra pôjde touto cestou tej výmeny siete PEPOL. Dobre, môžeme ďalej. Dobre. Tuto je presnejšie rozpísané z toho návrhu zákona, že kto musí vedieť prijímať elektronické faktúry. To znamená, všetky firmy, všetci, čo majú IČO, právnické osoby, musia vedieť. Ďalej všetci živnostníci a drobní podnikatelia. Ďalej slobodné povolanie, to znamená aj advokáti, notári, umelci, architekti. Sú tam vymenovaní aj rolníci a prenajímatelia nehnuteľností. Výnimkou sú subjekty, ktoré pracujú s utajenými informáciami, ako je SIS-ka, vojenské obranné spravodajstvo a neviem, kto všetko ešte u nás utajený. To znamená, že keď sa urobí nejaká služba nejakej fyzickej osoby, nejakému človeku, tak tam on nemusí vedieť prijať tú elektronickú faktúru. Ale všetci ostatní musia. Hovorím, pôvodne toto v zákone takto nebolo, takže nám, podnikateľom, platcom DPH zjednodušil zákonodárca ten život, ak to takto schvália, že nemusíme rozlišovať, že komu tú faktúru posielame, naozaj len tým fyzickým osobám, ktorí si na to musíme uvedomiť. Na druhej strane, keď mám dávať faktúru nejakému živnostníkovi, ktorý dostane 5 faktúr za rok a ani nevieme, či si nejakú tú svoju elektronickú schránku ide pozerať, aj keď ju má zriadenú, tak vždy je dobré si overiť to, že či to naozaj číta, či to naozaj dostal, či je naozaj napojený na toho elektronického poštára, aby sa nestalo to, že my to máme bez starosti, faktúru odošleme, ale nedožijeme sa jej úhrady. Takže v našom vlastnom záujme je si u tých problematických partnerov overovať, že ako tie faktúry prijíma. Dobre, ideme ďalej. Teraz povinnosti toho digitálneho poštára. On musí kontrolovať splnenie formálnych náležitostí elektronickej faktúry. To znamená, že či ten dátum zdaniteľného plnenia je vyplnený. On už nemusí upozorňovať na to, že je v rozpore s dnešným dňom, lebo dátum zdaniteľného plnenia je starší, ako je tých 15 dní potrebných na fakturáciu. Toto už nie je jeho povinnosť. Ale to, že ten dátum tam je, že tam je ten základ DPH a tak ďalej, tak tieto formálne veci on kontroluje.
Musí zabezpečiť vysokú úroveň spoľahlivosti identifikácie odosielateľa aj adresáta. To znamená, že nemôžete mu tam poslať nejakú falošnú faktúru, jednoducho keď raz tým kanálom alebo tým konektorom, ktorý máme s ním dohodnutý, otestovaný a overený, by sme poslali faktúru iného subjektu, mal by to vedieť zachytiť. To znamená, že keď Aurus posiela svoje faktúry cez digitálneho poštára A, tak nemôžeme tam nejako natajňaša vobchať faktúru nejakej inej firmy, lebo od nás by mala chodiť iba Aurusovská faktúra. Takisto musí vedieť identifikovať aj toho adresáta. Overiť si, že áno, čo existuje, sedí to s tou adresou a digitálny poštár je tento a tento, aby to doručenie bolo naozaj 100%. Musí zabezpečiť vierohodnosť pôvodu, neporušenosť obsahu a čitateľnosť elektronickej faktúry od jej odoslania až po jej doručenie adresátovi. To znamená, že počas cestovania tej faktúry tou sieťou sa nesmie nejakým spôsobom zmeniť a znížiť jej čitateľnosť. Ďalej, to som zvýraznil, preukázať dátum a čas odoslania, doručenia a prijatia elektronickej faktúry. Takže na jednej strane ten digitálny poštár tieto dátumy a časy prezradí tej finančnej správe. Na druhej strane sa aj my dozvieme to, že kedy tú našu faktúru prijal ten náš odberateľ, kedy mu bola doručená, kedy bola prevzatá. Lebo doručenie je jedna vec, hodím do schránky, ale prevzatie je druhá vec, schránku si otvorím a prečítam. No a plus je tam zo zákona, sú tam nejaké tie informačné povinnosti podľa nejakých paragrafov. To si myslím, že nemusíme rozoberať, čo je to za paragrafy. Dobre, ak nie sú otázky, tak by sme išli ďalej. Je tu, či sa bude dať faktúra poslať aj do zahraničia a aj prijať zo zahraničia, napríklad Maďarsko, Poľsko. Tá povinnosť zatiaľ nie je, to znamená, je to na dobrovoľnej báze, ale či váš elektronický poštár bude napojený na tú zahraničnú sieť, tak to treba komunikovať potom s ním. Určite sa to bude riešiť priebežne v tých rokoch 27-8-9, aby to zasa od toho roku 2030 nešlo ako že všetko naraz. Takže priebežne to asi bude pribúdať, ale osobne si myslím, že nejaký prvý štvrťrok roku 2027 nebudú naši digitálni poštári riešiť nejaké napojenie so zahraničím. To si myslím, že nie. Na druhej strane, tú faktúru v tom formáte PEPOL vy viete aj ako prílohu mailu potom poslať. Tá možnosť by tam mala byť, takže ak sa s nejakým zahraničným partnerom dohodnete, že si to budete posielať elektronicky, tak môžete, ale mimo toho digitálneho poštára. Ten digitálny poštár, keďže má aj povinnosti z tých faktúr informovať tú finančnú správu, tak ani finančná správa asi nebude ešte pripravená na príjmanie informácií o zahraničných faktúrach. Takže preto si myslím, že cez toho digitálneho poštára to nepôjde, kým to nejako zákon neumožní. Takisto pokiaľ by tou krajinou bola boli nejaké tretie štáty, napríklad Spojené štáty americké, tak určite nie. To znamená, ani odoslané faktúry, ani došlé faktúry bez cez tých digitálnych poštárov nešli, takže tie by sa posielali a prijímali klasickým štandardným spôsobom ako doteraz. Dobre, môžeme ďalej. Ešte otázka? Ako to funguje s faktúrou pre fyzické osoby? To sme myslím už hovorili. To sme hovorili, tak povieme ešte raz. Pre fyzické osoby, ako doteraz. Vytlačíte, dáte do obálky alebo pošlete mailom podľa toho, ako sa s tým dohodnete. Ale fyzická osoba nemá povinnosť zazrovniť si nejakého digitálneho poštára a príjmať to cez digitálneho poštára. Takže ako doteraz. Dobre, teraz, čo všetko je potrebné zabezpečiť? Tak najprv sú tam nejaké administratívne kroky, to znamená urobiť zmluvu s digitálnym poštárom. Dobre, máme zmluvu, tak potom treba urobiť nejaké také tie jednorázové práce, že technicky napojiť svoj systém a svoju počítačovú sieť na toho digitálneho poštára.
zabezpečiť, že prístup k tomu má len ten, kto prístup má mať, a zabezpečiť bezpečnosť, aby sa nejaké veci nestrácali, nezavírili, nezmizli, neprepisovali a tak ďalej. Čo sa týka Aurusu, tak my máme vlastne modul fakturácia, elektronická výmena dokladov. Zákazníci, ktorí používajú napríklad ten EDI systém na posielanie faktúr a príjmanie objednávok od odberateľov typu Metro, Tesco, Kaufland, takýchto jednota, Coop jednota, tak tí už vlastne majú aj tento systém svojím spôsobom nejako odladený, zabehaný, že faktúry a objednávky a dodateľ listy chodia elektronicky sa aj prijímajú. Tak tí už tento modul vlastne používajú, ale vlastne tento modul bude zabezpečovať jednak to zaslanie v tom formáte a jednak ten import tých faktúr došlých priamo do systému. Ukážeme to potom, že ako si to asi predstavujeme. No a samozrejme, bude tam nutné nejaké školenie a nejaká skúšobná prevádzka. Myslím si, že k tomuto budeme robiť aj nejaké hromadné školenie, už nie informačné, ale také už naozaj reálne, na to, že ako budete so systémom pracovať a aké sú tam nejaké tie úskalia, aké sú tam nejaké nové reporty, ako vás bude systém upozorňovať, či ste všetko odoslali cez digitálneho poštára, prípadne ako si skontrolovať, či splnil tie povinnosti informačné voči finančnej správe, ale k tomu naozaj, až keď bude ten systém vlastne urobený. Teraz, čo vám ponúkame my ako Aurus, alebo naši partneri Comservice, ZA Systém a Midinet? Tak, tí, čo si pamätáte, keď sme nabiehali na euro, tak vtedy sme každému zákazníkovi pridelili po dohode nejakého euroasistenta, tak teraz uvažujeme nad tým, že bude nejaký digitálny asistent, to znamená školiteľ, alebo takto podnik, každý zákazník bude vedieť, ktorý školiteľ ho ide riešiť a ktorý školiteľ mu zabezpečí ten hladký nábeh na tú e-faktúru. Ďalej, chceme vám pomôcť s výberom a pomocou pri uzatvorení zmluvy s digitálnym poštárom. Výber prvá vec je taká, že chceli by sme, odporúčame vám, aby ste si všetci zvolili digitálneho poštára, ktorého vám my doporučíme. Dokonca na tom seminári s tou finančnou správou tam rozprávali také veci ľudia z finančnej správy, že keď nejaký systém urobí napojenie na jedného konkrétneho digitálneho poštára, no tak jeho zákazníci nebudú mať inú možnosť, ako si vybrať iba toho jedného. Ja si myslím, že až také tvrdé to nebude, ale napriek tomu naozaj silne odporúčame zvoliť si toho, koho vám my vyberieme, a to z toho dôvodu, že nechceme robiť N rôznych napojení, lebo tak či tak je toto veľmi náročná úloha a ten čas, keď majú všetci na to naraz nabehnúť, tak hovorí proti tomu, aby sme robili 3, 4, 5 rôznych systémov napojenia a systémov komunikácie s tým digitálnym poštárom. Zo skúseností s tým formátom ISDOC, ktoré máme, môžem povedať to, že keď sme si zobrali nejaké vzorové ISDOC faktúry, ktoré robia rôzne iné fakturačné systémy, tak každý ten súbor, aj keď to bola rovnaká faktúra, tak bol trošku iný. Že bol tam taký ten miestny folklór, alebo ako to nazvať, že také miestne špecifikácie, že každý to trošku inak implementoval. Či toto bude možné aj pri tom PEPOLE, nevieme, ale určite vieme, že tie technológie toho napojenia na toho klienta, alebo teda podnik na digitálneho poštára môžu byť, rovno si viem 5 rôznych typov predstaviť a neviem si predstaviť, že by sa tie firmy spolu nejako koordinovali a dohodli si niečo rovnaké, tak aby to bolo systémovo to isté. Ďalej, aj pri tom testovaní toho napojenia my chceme komunikovať s jednou firmou, s jedným človekom a cez neho postupne skúšať vlastne všetkých klientov, ktorých budeme pripájať. Nie je tak, že sa budeme zoznamovať u 5 firiem s rôznymi IT-čkármi a s rôznymi tými systémami toho testovania, overenia. Takže
preto teda opakovane hovorím, že chcem vás poprosiť, že zvolte si takého digitálneho poštára, ktorého vám my vyberieme. A samozrejme budeme tam vyberať takého, ktorý bude cenovo pre vás čo najvýhodnejší. Väčšina podnikov vieme asi, aké množstvo faktúr odoslaných došlých väčšina našich podnikov používa, takže že vieme si zvoliť takého poštára, ktorý bude ústretový voči firmám vašeho typu. Tá pomoc pri uzatvorení zmluvy s digitálnym poštárom, tak tu si predstavujem, alebo si môžete predstaviť takým spôsobom, že ten digitálny poštár môže mať relatívne komplikovaný cenník, lebo niečo môže ísť nejakým paušálom, ale keď sa ten paušál, myslím na počet faktúr mesačne alebo ročne, ale keď sa ten paušál prekročí, tak potom sú tam nejaké ďalšie platby. Môže tam mať inak rôzne poplatnené tie prílohy s tým prílohy tých PDF-iek. Niekto to nemusí vôbec umožňovať. Môžu mať rôznej náročnosti to technické pripojenie. Takže aj to treba uvažovať, zvažovať, že či sa s tým natrápime 2 dní, alebo či to naozaj vieme robiť ako cez kopírák, že 2-3 hodiny u každého klienta a bude to hotovo. Takže my aj s prihľadnutím na tieto parametre toho digitálneho poštára budeme toho digitálneho poštára vybrať. Zákon hovorí to, že vy dokonca nemusíte mať ani zmluvu priamo s tým digitálnym poštárom, ale že môžete mať to sprostredkovateľom, takže vôbec nie je vylúčené, že by sme sa my stali nejakým sprostredkovateľom, že by ste komunikovali len s nami. Ale to je ešte otvorené, lebo naozaj nepoznáme tých digitálnych poštárov. Vieme, ktoré firmy sa o to budú uchádzať, ale keďže zatiaľ nie je ten proces certifikácie ešte schválený, nastavený, tak to je všetko ešte len taká chimera, to je ako v lufte. Ďalej. Ponúkame že dohodneme ten harmonogram nábehu tých jednotlivých zákazníkov. To znamená, chceme už od nejakého októbra, novembra si dohadovať, že kedy, koho vieme naostro spustiť na túto elektronickú fakturáciu. Samozrejme, ten, kto potrebuje už 2. januára vystavovať faktúry, lebo predáva nejaký tovar, ktorý predáva na dennej báze, tak má inú prednosť ako niekto, kto bude mať do 15. januára celofiremnú, celozávodnú dovolenku a ešte len 16. januára bude preberať poštu z decembra a príjmať faktúry z decembra. Ale jednoznačne, že chceme aj ten čas tých našich školiteľov naplánovať tak, aby už od nejakého možno začiatku decembra do nejakého druhej polovice januára vedel, že koho bude kedy robiť a koľko na to asi potrebuje a koľko za deň tých klientov vie vlastne pripojiť a naostro spustiť. Keďže to chceme robiť takto ako sériovo, že ako cez kopírák, tak chceme vám pripraviť ten jednoduchý a cenovo výhodný implementačný balíček, ale to je všetko za tej podmienky, že sa jedná o nami odporúčaného digitálneho poštára, na ktorom si vlastne to napojenie odskúšame. Ak nám niekto z vás povie, ja neviem, 10. januára alebo kľudne 15. decembra, že ja budem mať takéhoto digitálneho poštára, no tak zaradíme vás nakoniec z toho harmonogramu a budeme sa učiť s ním pracovať, keď vybavíme všetkých tých, ktorých vieme cez ten kopírák urobiť. Ako naozaj nemôžeme uprednostňovať to také projektové riešenie, to jedinečné riešenie pred tým riešením, ktoré vieme ako cez kopírák vám dávať všetkým. Ďalej, ponúkame to inteligentné a užívateľsky jednoduché, intuitívne riešenie v programe. Máme tu nejaké obrazovky, na ktorých to trošku vysvetlíme, takže nebudem o tom hovoriť teraz viacej, ale platí to, že vám sa výrazne zjednoduší príjem tých došlých faktúr a chceme, aby aj to odosielanie bolo relatívne jednoduché. A ďalšia vec je, že na tých debatách s tou finančnou správou boli také debaty o tom, že je pravdepodobné, že tí digitálni poštári urobia nejaké mobilné aplikácie na to, aby ste nedopadli ako náš minister vnútra, že nevie o tom, že nejaká schránka jeho
nie je prečítaná, tak aby ste mali aj v mobile nejakú aplikáciu, kde vám to pípne, že doručili sme vám faktúru, tak musíte ísť do toho programu, načítať si ju, spracovať si ju, aby ste nejaké termíny neprešvihli. Takže aj takéto niečo bude možné. No a samozrejme ten posledný bod je, že keď si vy zvolíte z nejakého dôvodu toho iného digitálneho poštára, tak my vás naozaj napojíme, ale môže to byť naozaj výrazne finančne, časovo náročnejšie, ak to bude digitálny poštár, na ktorého nebudeme vlastne pripravení. Dobre, sú nejaké otázky? Máme tu jednu otázku, sa týka import týchto faktúr do digitálneho poštára. Bude možné urobiť hromadne, napríklad na konci dňa, alebo každú faktúru zvlášť pri spracovaní. A samozrejme to aj export, môžem sa vyjadriť. Áno, rátame s tým, že vlastne ten import došlých faktúr, aj export odoslaných faktúr by sa mohol diať hromadným spôsobom. Počítame s tým. Vy si faktúry vystavíte, pripravíte a potom ich viete všetky odoslať. Dokonca teda rátame aj s takou eventualitou, že keď si potrebujete faktúry najprv odsúhlasiť s niekým, tak to poposielate mailom a v tom zozname faktúr bude svietiť, že pozor, táto faktúra ešte nebola poslaná cez digitálneho poštára. Aj keď teda odoslaná bola tou nejakou inou cestičkou a budete mať tú možnosť, že všetko to naraz potom odoslať. Samozrejme, tu si treba byť z vašej strany opatrný, napríklad keď zoberieme import došlých faktúr. My už aj teraz máme robené takéto importy hromadné, len pozor, tie informácie, ktoré budú prúdiť cez to XML, cez tých digitálnych poštárov, to nie sú na 100% informácie, ktoré vy potrebujete mať v systéme. Ja napríklad poviem, príde vám došla faktúra, trebárs vy viete, že povedzme časť DPH-čky je uznaná, časť nie je uznaná. Toto systém nerozlíši. To znamená, keď to naimportuje automaticky, tak vám to povedzme ponúkne tak, že všetko bude uznané a potom vy musíte vstúpiť do tej faktúry a teda opraviť tie veci, ktoré on v žiadnom prípade nemohol vedieť. Takže skôr my si myslíme a odporúčame, aby ste pri hlavne došlých faktúrach, pri importe došlých faktúr používali import jednotlivo. Chceme to aj odprezentovať za chvíľočku, aby ste videli, ako nám to funguje v inom module, tak bude to niečo podobné. Ja by som to povedal trošku, nebudem s pánom Kravarom súhlasiť, že ja by som povedal, že importujte to kľudne hromadne, ale každú jednu si musíte potom prejsť a urobiť tam nejaké tie zmeny, ak si to napríklad zákon DPH vyžaduje, ak tam tá nárokovateľnosť nie je 100%. Takže kľudne import je hromadný, ale individuálna kontrola a prejdenie tých faktúr. Dobre, sú ešte nejaké otázky? Dobre. Teraz, ako sa zmení práca zaevidovania došlej faktúry? Takže určite tam bude nejaká informácia, keď spustíte modul fakturácie, tak budete vidieť niekde oznam o tom, že digitálny poštár vám posiela nejaký počet tých doručených faktúr a vy si ich viete prijať. Nechceme to prijatie robiť také, že by sa to robilo na pozadí, ako dá sa to aj tak, ale naozaj vtedy sa môže strátiť to, že ani si nevšimnete, že vám tam niečo prišlo a nekorektne to vlastne spracujete. Ďalšia vec je, že vy môžete faktúru aj odmietnúť, keď to je nejaká falošná fakturácia. Aj teraz preberiete od poštára doručenú poštu, ale keď tá faktúra je nezmyselná, tak ju nezaevidujete v systéme. Ju viete odmietnúť. A vôbec si nemusíte ju dávať do svojho systému. Není to nutnosť. Takže nech sa s tým vysporiada ten, kto ju poslal. Nie vy. Takže preto vlastne nechcem, aby sa to na pozadí rovno importovalo do modulu fakturácie, ale aby ste si to vy vedome pod vašou kontrolou vlastne naimportovali. No a potom tie jednotlivé faktúry nejakou klávesou, ja som to nazval spracuj, môže sa to volať kľudne nejako inak, sa buď jednotlivo alebo hromadne tie faktúry naimportujú do dokladu došla faktúra, ale tam potom platí to, čo hovoril aj pán Kravar, že tú faktúru si treba skontrolovať a s tým DPH-čkou niečo urobiť, ak teda nie je 100% uznaná a potom vlastne uložiť a dať na spracovanie, na zaúčtovanie a na výkazy DPH. Ďalej.
tam na začiatku sa niekto pýtal o tom, že či sa dajú tie faktúry posielať aj zároveň aj v tej forme toho PDF-ka. No, možno, že tá otázka vyplývala aj z obavy toho, že ako si tú faktúru prečítam, že či ju vlastne uvidíte zrozumiteľné, až keď je naimportovaná do Aurisu. No nie, my chceme tam mať nejaký prezerač, ktorý vlastne v nejakom ľudskom oku zrozumiteľnom tvare, to znamená v tvare nejakej normálnej došlej faktúry, ako to máte teraz, vám to XML-ko zobrazí, vám tú elektronickú faktúru zobrazí. Takže nie iba ako vo forme dokladu v Aurise, ale aj tak, ako keby vám to PDF-ko niekto poslal. Takže nemusí ho poslať, lebo my to XML prečítame a vytvoríme vám vlastne ako keby obrazovku zostavu report tej došlej faktúry. Takže budete to vedieť si čítať ľudsky tak, ako teraz, keď vám tá faktúra príde papierovo alebo PDF-ku mailom. Je otázka? Máme tu medzi tým otázky. Takže pri importe si faktúru budem môcť vytlačiť a skontrolovať, prípadne opraviť údaje. Rozumiem tomu správne, riadky DPH, prenosy, tuzemské samozrejme. Áno, rozumiete tomu správne. Áno, ja by som povedal tak, že doba ide tým smerom, že nevytláčajte ju, pozrite si ju v tej forme, ako som teraz popisoval, na tej obrazovke, lebo naozaj tie šanóny sú zbytočné. Ja som rád, že máme už klientov, ktorí naozaj šanóny s faktúrami už teraz nemajú. Teraz idú na to, že aby šanóny s pokladničnými dokladmi nemali. Takže malo by vám to stačiť v tej digitálnej forme, tlačiť to netreba, zvážte to tlačenie. Ale keď to naozaj potrebujete, keď máte, ja neviem, pána predsedu, ktorý je zvyknutý, že to podpisuje a chce to mať čierne na bielom, no tak mu to musíte vytlačiť a musíte to na podpis na to schválenie. Ale sú aj tie modernejšie spôsoby schvaľovania a modernejšie spôsoby komunikácie a archivovania. Nemusíte tlačiť, ale samozrejme môžete. Potom samozrejme tá tlač bude v takej tej forme, ako ten náš zobrazovač to ponúkne, nie v takej, ako si to dostávali doteraz. Ak doteraz tá firma vám dávala nejaké špeciálne obrázky, formáty a neviem čo všetko na tej faktúre, tak toto elektronickou faktúrou viac menej zanikne. Museli by to posielať súbežne ako PDF-ko, tak ako doteraz. Potom ďalšia sa týka teda ešte, keď odmietnem import faktúry, uvidí tu digitálny poštár na daňovom úrade. Toto myslím je tá otázka, že čo s faktúrou, ktorá vám príde do digitálneho poštára, vy teda máte problém tú faktúru prijať, čiže nesúhlasíte s tým, že buď nie ste vy, proste z nejakých dôvodov tá faktúra nepatrí vám, alebo teda nechcete ju. Neviem presne, ako toto rieši zákon, ale myslím, že to sa naspäť digitálneho poštárovi poslať nedá. Takto. Je možné, že tam bude nejaký status, nejaký prepínač, že nepríjmam. Pošta vám to dodá, ale vy môžete ako odmietnúť. Je možné, že tam také niečo bude, ale naozaj tu si musíme počkať až na to konečné znenie toho zákona. A vlastne na to, čo ten digitálny poštár vlastne ponúkne v tom svojom riešení. Takže, ale keď sa o tomto boli diskusie na tých seminároch s tou finančnou správou, tak tam sa tí ľudia presne takto vyjadrovali, že aj teraz vám príde falošná faktúra, podvodná faktúra, alebo ja neviem, duplicitná faktúra, že lebo ju pošle váš dodávateľ dvakrát, a nezaevidujete ju. A tak, ako ste to robili doteraz, tak takým istým spôsobom oznámite, že túto faktúru neakceptujem, lebo je duplicitná, alebo lebo je nesprávna. Ale otázka, nevieme odpovedať to, že či tá komunikácia pôjde cez toho digitálneho poštára, alebo mimo tej siete digitálnych poštárov. Nevieme toto presne, naozaj. Keby už ten zákon bol schválený a k tomu nejaké tie predpisy, tak už by sme toto vedeli, ale bohužiaľ zákon veľmi meškal. Pôvodne mal byť ešte na programe nejaké novembrové schôdzi, takže preto sme plánovali tento seminár, ale bohužiaľ parlament má iné priority. No. Dobre, sú ešte nejaké otázky? Tým pádom by ale na daňovom úrade bola dvakrát u nás raz. Nechceme teraz ďalej asi o tom hovoriť, lebo nevieme ani my presne, ako ten... Áno, ale toto oni spomínali, áno, toto platí, že jednoducho bola by tam dvakrát a u vás iba raz, ale to už potom musí vysporiadať ten, ktorý tú faktúru omylom poslal, lebo vy keď máte legitímny dôvod tú faktúru neprijať, tak vám nemôže nikto ju nútiť prijať, samozrejme. Takže áno, ak niekto omylom pošle alebo pošle zlú faktúru, tak mal by si spôsobiť viac problémov on sám ako
spôsobí vám, tomu odberateľom. Teraz, ako sa zmení práca vystavenia a odoslania faktúry? Takže faktúru vystavíte štandardným spôsobom. Buď ručne naklepete, alebo kópiou z nejakej inej faktúry, alebo generovaním zdrojovacieho listu. Tých možností je viacej u nás. Potom zostane doterajšia možnosť, že si viete aj vytlačiť, alebo dať si do toho PDF-ka, alebo automaticky poslať mailom ako PDF-ko. To tam stále zostáva tá možnosť, to rušiť nebudeme. Jasné, že odporúčame tie faktúry netlačiť a nerobiť si z toho šablóny, lebo je to zbytočné. Ďalej, pribudne možnosť odoslať tú faktúru digitálnemu poštárovi za nejakých podmienok. A tu mám napísané, že ak je odberateľ tuzemský. Samozrejme od toho roku 2030 to bude platiť pre všetkých, ale jednoducho, ak budeme vedieť rozlíšiť automatizovane, že toto je fyzická osoba a on nemusí vedieť prijať tú digitálnu faktúru, tak ten systém vám možnosť ani nebude ponúkať odoslať to tomu digitálnemu poštárovi. Ak to rozlíšiť nevieme, tak je to potom na vás, že akú formu toho odoslania si zvolíte. Ale teda opakujem, pribude tam možnosť odoslať faktúru digitálnemu poštárovi. Takže vy budete vedieť, že teraz to odosielam digitálnemu poštárovi. A či už individuálne alebo hromadne. A chceme tam mať aj tú informáciu, že ktoré faktúry ešte neboli poslané cez digitálneho poštára. Nejaký príznak v tom zozname faktúr, aby ste sa aj spätne vedeli skontrolovať, že aha, tak toto som síce vystavil, odsúhlasil som si to mailom, ale neposlala som to cez digitálneho poštára. Ďalej, v programe pribudnú informácie o časoch, dátumoch časoch, kedy bola faktúra prijatá vašim digitálnym poštárom, prípadne odberateľom. Opäť, tam budeme vychádzať z toho, čo tí digitálni poštári nám vedia ohľadne tej odoslanej faktúry poslať. To znamená, vy ju odošlete a potom budú v rámci komunikácie s tým digitálnym poštárom prúdiť nejaké informácie, že kde sa nachádza, ako keď si niečo objednáte na Alze alebo kde a sledujete si ten balíček, že už bol zabalený, už to prijala tá doručovacia služba, už vyrazila a takéto veci. Takže niečo také tam bude a určite to, čo bude zmysluplné, tak budeme preberať aj do modulu fakturácie, tak aby ste mali ten prehľad, ak to je teda potrebné. No a samozrejme, toto všetko od toho roku 2030 platí aj pre zahraničných odberateľov a dodávateľov. Dobre, sú nejaké otázky? Nie, tak poďme ďalej. Tuto vám chceme ukázať teraz nápad na obrázkoch, potom aj na systéme, že viacerí z vás už informovali, že sme urobili vlastne mobilnú aplikáciu na automatizované načítanie pokladničných bločkov, tých nákupných pokladničných bločkov. A keď to niekto takto používa, tak potom užívateľ pokladnička si otvorí ten modul pokladňa a okno pokladničný doklad a tam je rovno svieti, teda, že spracujú účtenky. Sú tam dve nespracované účtenky. Rovno vidí, koľko ich je a teda, že má ich spracovať. Keď ideme ďalej, tak ona si otvorí to okno, že spracujú účtenky a tuto je príklad dvoch účteniek, ktoré boli vlastne skenované cez tú mobilnú pokladňu, cez tú mobilnú aplikáciu. Takže viem si ich takto nejako prezerať. A keď idem dnu, že si otvorím jeden z tých bločkov, tak to vyzerá takto, že tu sú informácie dotiahnuté z finančnej správy ohľadne toho bločku. Na tú finančnú správu sa to dostalo cez registračnú pokladňu toho vášho dodávateľa. A tu je fotografia toho bločku fyzického ako taká. A tu mám tlačítka, že dobre, je to nejaká blbosť, čo mi sa niekto podhodil omylom, nepatrí to sem, dám vymazať. Alebo je to normálny legitímny nákup, ktorý je daňovým nákladom mojej firmy, tak dám prijať a vtedy systém vygeneruje pokladničný doklad. V prípade pokladne tam nemáme tú možnosť toho hromadného generovania pokladničných dokladov a to z toho dôvodu, že na pokladničných dokladoch sú
máte rôzne druhy pohybov, ktoré my nevieme vyčítať z toho, že o aký druh pohybu vlastne ide. To znamená, že tam musíte vlastne ten doklad nejakým spôsobom upraviť, tak preto to nerobíme tam ako hromadne, aby sa to nezabudlo. No a samozrejme mám tu tlačítko, že môžem sa vrátiť na tú pôvodnú obrazovku. Dobre, ešte nejdeme ďakovať za pozornosť. Ja to teraz ukážem na systéme, že tu mám vlastne tú obrazovku, čo ste tam videli, pokladničný doklad a tu mi svieti, že mám spracovať 2 účtenky. V tej fakturácii sme zvažovali, že by to svietilo aj možno, že tuto hore niekde, že máte tam nejaký počet doručených faktúr od digitálneho poštára. Prípadne sa ešte bavíme, či to aj technologicky budeme vedieť, že možno, že už tu by to mohlo svietiť. Nejaké číselko, čo by znamenalo, že aha, vo fakturácii nás čakajú nejaké doručené faktúry. No a keď teraz je do toho okna, že idem spracovať tie účtenky, tak takto to vidím, môžem si tu vlastne pripínať a keď som si tu otvoril ten Kaufland, tak tuto vidím celý ten odfotený bloček, tu vidím ten informácie zo finančnej správy s načítanou DPH-čkou, sadzba, výška, sumy. Viete si skontrolovať, všetko to sedí, 1860 na 1860, rekapitulácia DPH takisto, takže môžem urobiť to, že príjmem a keď príjmem, tak som vytvoril pokladničný doklad, ktorom si iba doupravujem nejaké číslo dokladu a tak ďalej. Nie som pokladník, nebudem to ukázať do detailu, ale takto nejako si môžete predstaviť aj tú prácu s tými došlými faktúrami, s tým, že... Uložme to niekde, tu DPH. Aha, máme to uložiť, tak ukladám. Lebo tam je teraz vidieť aj tú DPH, čo ste sa pýtali, hneď ju vidíte. A tuto vidíte tú DPH. To znamená, že vlastne takúto istú predstavu máme v prípade došlých faktúr, len s tým, že čiže vlastne tá došla faktúra, to XML by sa pretransformovalo do našeho systému tak, že by tam bola aj tá DPH, s tým, že samozrejme ja potom mám ďalej, musím si to skontrolovať, to znamená, ja musím potom určiť, či sú tam nejaké vstupné kódy bez nároku na odpočet a prípadne urobiť nejaké zmeny potrebné, aby som mal tú došlú faktúru naozaj vo svojom systéme zavidovanú správne. Keď sa ešte vrátime na tie účtenky, na ten zoznam. Ešte, prepáč, ja te ešte predbehnem, že tu chcem ešte ukázať to, že rovno s tým pokladničným dokladom tu vznikli nejaké 2 prílohy. Jedna príloha je zobrazenie bločku z finančnej správy, to je toto, čo ste mali aj predtým, a druhá príloha je len tá fotografia toho bločku. To znamená, že tuto ju mám. Tu, hej, vidíte. No, to znamená, že takto to bude aj na tých faktúrach, že rovno tam pribudne vlastne ten XML súbor, tá digitálna faktúra, ale zároveň ju bude možné si ju aj pozrieť v tom ľudskému oku zrozumiteľnom tvare, ako vyzerá faktúra, keď ju normálne doručujete alebo odosielate. Tak, čiže z tých dvoch príloh bude vlastne iba jedna. Tá fotografia tam vlastne nebude, pretože už nebude povinnosť túto faktúru tlačiť nejakým spôsobom, takže bude tam len to XML-ko. A s tým, že bude tam prezentácia toho XML-ka, čiže keď môžeme ešte raz otvoriť tie účtenky, to je vlastne situácia. Áno, že ako táto ľavá strana, že budete to takto odprezentované, lebo z tej finančnej správy ten súbor vyzerá inak. Ale takto to je v tvare, ktorému všetci rozumieme, ktorý vieme čítať. Možno výhodou bude to, že všetky došlé faktúry, vy ste teraz možno trošku mali problém, že prichádzali došlé faktúry od rôznych dodávateľov a vyzerali inak. A teraz ste hľadali tie čísla, boli pre každého dodávateľa umiestnené niekde inde. Teraz bude zase výhodou to, že keď to bude chodiť v podobe toho XML-ka, to vlastne všetky došlé faktúry v elektronickom formáte my odprezentujeme rovnako. Čiže tá ľavá strana, čo bude od prezentácia toho XML súboru pre došlú faktúru, bude jednotná pre akéhokoľvek dodávateľa, ktorý vám tú faktúru pošle. Tak. Dobre. Sú nejaké otázky? Je tu otázka, či bude možné na daňovom riaditeľstve pod svojím ID vedieť skontrolovať,
ktoré faktory sú prijaté na daňový úrad, ako je pokladňa? No, ja si myslím, že to nebude na tom daňovom, takto, asi to, možno, že to bude aj na tom daňovom riaditeľstve. Priznám sa, že nepamätám si z tých 5 seminárov, na ktorých som bol, že či to niekde spomínali. Akože určite vám musí ten digitálny poštár nejakým spôsobom reportovať, že čo na ten daňový úrad poslal. Že tam tá možnosť toho reportovania bude. To znamená, budete si vedieť, myslím si, že dokážeme urobiť takú zostavu, že tam porovnáme, že toto sme odoslali a toto poštár odoslala finančnú správu. A keď tam nejaký rozpor, viete to riešiť. Či to bude priamo cez finančnú správu, to povedať nevieme, vylúčené to nie je. Musíme si počkať na tie technické riešenia potom. Máš na to iný názor, Igor? No, ja sa priznám tiež, že totižto ten daňový úrad vlastne vystupuje v pozícii len zberateľa informácií. Nemyslím si, že my budeme mať nejaký priamy prístup na daňový úrad. Na toho digitálneho poštára, áno, to znamená, že budeme predpokladám, teda vedieť, overiť, že ktoré tie idečka sa nachádzajú na tom digitálnom poštárovi, ale neviem, toto sa priznám tiež, že to je vlastne našou úlohou samozrejme teraz je, a to chcem vlastne povedať, že nie všetky softvery budú mať, povedzme, tie importy tých došlých faktúr, my to budeme mať. Čiže aby ste vy vedeli, že my vás plne podporíme v tom, že budete môcť jednak si stiahovať tie došlé faktúry, takisto budeme mať to odosielanie tých vystavených faktúr. Proste tie nástroje určite ako tam zakomponované budú a chcem vám pripraviť takú plnohodnotnú podporu toho celého, aby ste mali čím menej roboty. Tiež si uvedomujeme, že tu už o ten rok nastúpi digitálny svet. A zatiaľ, čo máme nejaké, ale to len vo forme rozhovorov, čo teda ľudia majú aj nejaké skúsenosti s tým, že keď nabiehali na digitálne šanony, že proste zahadzovali tie papierové, je to iné myslenie. My sami teraz nevieme presne povedať, ako sa dotkne to myslenie vás, ako sa dotkne nás, ale je nám jasné, že tie procesy, ktoré sú pri tých faktúrách, bude treba nejako modifikovať, nejako sa inak k tomu postaviť, lebo tu už naozaj, a hlavne pokiaľ hovoríme o tých hromadných spracovaniach, to už bude trošku iná logika, ktorú vy ako užívateľia budete musieť istým spôsobom zvládnuť. Toto sú už trochu ťažké otázky aj na nás, či teda bude tá kontrola na tú finančnú správu, neviem vám teraz povedať. Mne to tak vychádza z tých hodín, čo som už týmto strávil, že skôr to bude cez toho digitálneho poštára tá informácia, čo tam on poslal. Dobre, máme nejaké ďalšie otázky? Áno, čiže všetky faktúry sa budú posielať cez digitálneho poštára. Nezáleží, či to bude právnická osoba, fyzická alebo nepodnikateľ. Myslím, že nie úplne. Tam bude rozdiel v tom, že pokiaľ tá osoba nebude zdaniteľná. Ešte raz, tu je to napísané, že kto musí vedieť prijať vaše elektronické faktúry. Právnické osoby, živnostníci, podnikatelia, slobodné povolania, rolníci, ale fyzické osoby nie. To znamená, keď to poviem tak, že ja neviem, vaša čata pracovníkov, pomocná pridružená výroba, stavebníci niekomu pomáhali opravovať chodníky alebo stavať dom, tak tá fyzická osoba nebude musieť vedieť prijať tú elektronickú faktúru. Jemu to musíte doručiť iným spôsobom. Ako doteraz. Poštou alebo dať mu to do ruky. My samozrejme necháme tie možnosti, ktoré ste teraz mali pri tej faktúre, že napríklad môžete tlačiť tú faktúru alebo posielať mailom, to tam všetko necháme. To znamená, že vy kedykoľvek aj tú faktúru, ktorú budete posielať elektronicky, budete môcť ešte predtým, ako to pošlete elektronicky, napríklad poslať mailom tomu vašemu odberateľovi, aby ste si skonfrontovali niektoré veci. Takže tieto veci tam zostanú všetky, ak sa teda pýtate na program, a zároveň tam pribudne tá ďalšia vec, to elektronické odposielanie na toho digitálneho poštára. To isté pri došlých faktúrách, to elektronické prijímanie. Tak. Dobre, sú ešte nejaké otázky? Áno, niečo skočilo? Či bude záznam z dnešného webinára? Môžem zodpovedne prehlásiť, že z dnešného webinára sa záznam robí. Z toho minulého sa nerobil, lebo je to vlastne to isté. Sme chceli robiť až na tom druhom, keď už sa trošku oťukáme. Takže z dnešného bude záznam a dokonca zvažujeme, že ten záznam dáme na Aurus YouTube kanál,
že bude verejne dostupný, že si ho nebudete možno musieť ani nejako pýtať špeciálne. Takže mal by byť dostupný, prípadne tam bude odklik z našej webovej stránky na ten videozáznam. Dobre, takže vyzerá, že otázky už a odpovede sme vyčerpali. Ja by som chcel ešte jednu informáciu vám povedať, že chystajú sa relatívne veľké zmeny v oblasti miest. Tam zaniká nejaké to RLZC, myslím, budúci rok a s tým súvisí nejaká taká ročná uzavierka za rok 2025, za tento rok, kde budete mať trošku viacej tých povinností, ako ste mali doteraz. A naši mzdári už avizovali, že bude to dosť náročné aj na to, ako vás zaškoliť, ako to popísať, že tam jednoducho treba ísť do nejakých historických údajov. Takže plánujeme predbežne, myslím, že to je 27. a 29. januára, plánujeme online školenie. Kolegovia hovorili, že hrozí, že to bude, takto pozerám kalendár, áno, 27. útorok januára a 29. štvrtok. To isté školenie dvakrát. Chceme vám dať 2 termíny preto, aby ste naozaj, ktoré máte naozaj celý týždeň dovolenku, mali možnosť jeden z tých termínov vybrať. Bude to zrejme školenie, ktoré bude trvať rádovo možno až 4 hodiny, takže začneme asi skôr, ako bežne začíname. Ale rovno teraz už upozorňujem tých, čo máte na starosti mzdy, alebo teda viete informovať mzdárku, tak skúste s tým už teraz počítať. My sme sa o tom dohadovali včera, takže či sme žiadnu mailovú komunikáciu okolo toho s vami nerobili, ale už využívam tento priestor na to, aby som vás na to upozornil, že pozor, 27-29 bude dôležité mzdové školenie k legislatívnym zmenám, ktoré nie sú jednoduché a nie sú také, čo sa robia každý rok, ale je to niečo, čo sa robí raz za 20 rokov možno. Asi sme vyčerpali všetko. Veľmi pekne vám ďakujem za hojnú účasť. No a teším sa na ďalšie stretnutia s vami a želám príjemné sviatky. Dobre si všetci oddychneme, aby sme vedeli v januári potom fungovať ako doteraz. Tiež ďakujem za pozornosť. Dovidenia.